Ahoj, v tomto videu ti ukážem, ako ľahko vytvoriť Discord server. Tu vľavo vidíš všetky svoje servery. Ak scrolluješ dole, uvidíš toto plus úplne na spodku. Je tam napísané pridať server. Klikneme naň a potom môžeme vytvoriť server. Môžeš kliknúť na vytvoriť vlastný alebo použiť hotové šablóny. Myslím, že mnohí to chcú na hranie, tak použijeme hernú šablónu. Klikneme na ňu a potom si môžeme vybrať dve možnosti. Vyberiem hornú možnosť a potom môžeme zadať názov. Neboj sa, tento názov môžeš neskôr zmeniť. Môžeš tiež pridať obrázok. Keď máš názov, klikni na vytvoriť. A tu sme na tomto serveri. Server môžeš upraviť kliknutím naň tu. A potom uvidíš rôzne možnosti. Napríklad máme adresár aplikácií, môžeme naň kliknúť. Tam môžeš pridať konkrétne aplikácie, ale informuj sa viac, napríklad o hudobnej tabuli, o ktorej som už robil video, alebo prejdi do nastavení servera. Tu uvidíš veľa možností. Môžeš sa tu pohrať, zmeniť meno, obrázok a tak ďalej. Zaujímavé sú aj roly napríklad. Najlepšie je preklikať sa tým a vyskúšať to. Takto ľahko vytvoríš Discord server. Ak ti toto video pomohlo, poteší ma like. Tak ahoj.